Dobrý deň. Dobrý, čo to bude? Nikita? Linda, ahoj. Čo? Čo tu robíš? Nemal si byť v Olomouci? Bol som a už som späť. No, tak poď, všetko mi musíš povedať. Okay. Sadni si. No, čo frajerka? Myslíš, bývala? Nie. Nie. Oh. No, tak si myslela, že som mŕtvý. A zasnúbila sa? A stihla je otehotnieť. Nie. Bože. Ale nemám jej to za zlé. Navyše celá rodina je strašne šťastná, že som živý. Ale ve to aj ja, a to ani nie som tvoja... Prepačte. Pohode. Čo sa stalo? Bol to len pohár. Nič, nič, nič. Všetko je v poriadku. Naozaj? Ja mám pocit, že... ma stále niekto sleduje. Čože? Keď idem po vonku, mám pocit, že za mnou niekto kráča a ja viem, že to je šialené, ale strašne sa bojím. Čo, ak si to len zdá? A čo, ak nie? Poď. Nie. Nie, nie, nie. Poďme na vzduch a overíme to. Nie. Linda, dám na teba pozor. Poďme. Poďme. Dovi. Dovidenia.